Počúvate ma. Bojme sa tedy, aby snáď nejako, keď sa ešte ponecháva zasľúbenie vojsť do jeho odpočinku, nezdá sa niekto z vás, že zaostal. Lebo aj nám sa zvestovalo evanjelium, ako aj tamtým. Ale tamtý neoslošilo slovo zvesti, pretože sa nezmiešalo s vierou tých, ktorí počuli. Lebo vchádzame do odpočinku my, ktorí sme uverili, ako povedal. Takže som prisahal vo svojom hneve, že nevojdu do môjho odpočinku, hoci sú diela učinené od založenia sveta. Lebo o 7. dni povedal, kde si takto. A Boh odpočinul 7. dňa od všetkých svojich diel. A tuto zase nevojdu do môjho odpočinku. Keďže tedy ešte zbýva, aby niektorí vošli do neho a tí, ktorým sa to tam prv zvestovalo evanjelium, nevošli pre neposlušnosť. Počiarkujem to slovo neposlušnosť, aby vám zostalo trošku v hlave. Zase určuje, aký si deň, dnes hovoriac v Davidovi po toľkom čase, ako je povedané, dnes, keby ste počuli jeho hlas, nezatvrdzujte svojich srdc. Lebo keby ich Boh Jozua uviedol do odpočinku, nehovoril by po všetkom tomto o inom dni. Tak vtedy ešte zbýva slobodenie odpočinok ľudu Božiemu, lebo kto vošiel do jeho odpočinku, ten tiež odpočinul od svojich diel ako Boh od svojich. Usilujme sa tedy vojsť do toho odpočinku, aby nepadol niekto tým istým výstražným príkladom neposlušnosti. Viete, to trošku zastanem. Čo toľko rozpráva tu na Boh o odpočinutí? Viete, kde má človek skutočne má mať odpočinutie? Skutočne pri Ježišovi. A to je Duchu Svetom. Jedno z takého fyzického príkladu ste mohli vidieť aj vo filme, keď prišiel, hovorím o Ježišovi Kristovi, keď Ján prišiel k nemu a ľahol mu tak oprel hlavu na jeho hruď a tam odpočíval. Tam, na hrudi. Viete, aj otec, keď zoberie syna, poď sem, synak môj, poď ku mne. A tu na opre hlavu o hruď, alebo dcera moja. A tak mu je najlepšie. Dcere, aj synovi, a tedy povie ten syn alebo dcera. A povie vyjadri ten pocit bezpečia, kľudu, odpočinutia. Tu je dobre, ocko. Ocko, kúpiš mi toto? Kúpiš mi tamto. Vieš, tedy sa rozmaznávaš, uvoľnieš. Lebo si prišiel do odpočinutia. Počúvate ma? Tam si prišiel do odpočinutia, do zabezpečenia, že vieš, že Otko pre teba všetko spraví. A ver mi jednu vec, že tvojmu otcovi není nemožné nič. Lebo je mu všetko možné. Z toho slova som hovoril aj vtedy, že ale pripomeniem vám toľko, že to, čo nám nie je možné, u Boha je všetko možné. Naozaj od všetkého, jak oslobodiť a jak pomôcť. Počúvajte ďalej. Prejdeme k ďalšej pasáži týchto veršov a to je 12. verš. Dajte pozor. Lebo slovo Božie je živé a účinné a ostrejšie nás každý meč. Dvojsečný a prenikajúce až do rozdelenia duše a ducha. Kĺbou a špikou a spôsobné posúdiť myšlienky a v zmysle srdca. Tento verš by som povedal ešte raz, aby som ho čítal a počúvajte ma dobre. Tento verš je charakteristika Božieho slova a jeho moci. Počúvajte. Je to silná aplikácia, kde prichádza je aplikácia stvoriteľa, skutočne, kde je vidieť stvoriteľa, ako funguje jeho moc. A čo dokáže? Počúvajte. Lebo slovo Božie je živé a účinné a ostrejšie nad každý meč dvojsečný a prenikajúce až do rozdelenia duše a ducha a kĺbou a špikou a spôsobné posúdiť myšlienky a mysle srdca. A nie to stvorenia, ktoré by bolo neviditeľné pred ním. Lebo všetko je nahé a odkryté oči
očiam toho, s ktorým máme dočinenia. A to je Boh. Všetko je viditeľné, nič sa neskrie pred Bohom. Pretože on je svetlo. On je najväčší rentgen, CT-čko, najväčší, ako si môžeš povedať. Všetko naskrz. Nič sa neskrie pred ním. Všetko vidí, všetko vie a dopredu je Boh. Boh je Bohom. Toto je pravý, dokonalý Boh. Ďalšia vec. Keď tedy máme takého veľkého veľkňaza, ktorý prenikol nebesia, Ježiša, Syna Božieho, držme vyznanie. Aké vyznanie? Ktoré si vyznal. Áno. Vyznal si Syna Božieho za Boha vo svojom srdci. A on ťa vyznal pred anielmi. Aj pred svojím otcom. To povedal Kristus. Drž sa toho vyznania a drž si to a nedaj si to zobrať. Ďalej. Lebo nemáme veľkňaza, ktorý by nemohol súcitiť s našimi slabostami, ale pokúšaného vo všetkom podobne nás bez hriechu. Tu môžeš vidieť jasne, že Boh opustil svoj trón, prišiel dole, zobral telo na seba. Samozrejme bol bez hriechu. Ale súcitil a zvidel, nám preukázal, že zobral nás, veď ho bili, bičovali, opľuli ho. Na hanbu ho vyniesli. Smiali sa mu. A tak išiel na kríž až do posledného vzdychu. Bol pokorný a poslušný a bol bez hriechu. Tu môžeme vidieť, ako sa mi súcitil. Pretože keby sa mi nesúcitil, tak keď dostalo tú silnú bitku, ako bili, bičovali a všetko, mohol to všetko predsa stopnúť. Pretože on je kráľom. On je Božím synom. Ale nestopol to kvôli tomu, aby dovršil víťazstva kvôli nám. Tam bol ten súcit. A prejav toho súcitu bola to, že to dovršil až do konca, kým nevydýchol. A mohli sme vidieť jeho dokonca ešte aj slzy a povedal takúto vec, ktorú nikto nikde nepovedal ani nepovie. To, čo povedal on. Keď pýtal vodu, dali mu ocot. A vtedy povedal, oče, nech sa im to nepočíta. Povedz mi, ktorý z nás by to dokázal povedať. To z ľudí by povedal. Ďalšia vec je tá, že Kristus hovorí, pristupujme tedy so smelou dôverou ku trónu milosti, aby sme dostali milosrdenstvo a našli milosť na pomoc pravý čas. Skutočne, keď človek je v bolestiach, v trápeniach, v súžení, vtedy najviac kričí za Bohom, ale hovorí mu aj tak Boh, vstup so smelosťou, aby ti ten pravý čas pomohol Bohu. V každom prípade hovorí na začiatku toto slovo, že nebrať ľahkomyselne svoje spasenie o odpočinutí ľudu Božieho. Ďalšia vec, čo som počkrtol, je slovo neposlušnosť. Viete, slovo je Božia moc, slovo je Syn Boží. On nám priniesol spasenie, nám priniesol vykúpenie a všetko. Slovo nás spasilo. Slovo nám dostalo v srdci, ktoré má zostať. Prečo nemáme byť ľahkomyselní? Ako to myslí? No takto. Že keď človek je ľahkomyselný, opak ľahkomyselnosti je, teda názov toho ľahkomyselnosti znamená, že je človek neposlušný. Pretože ľahkomyselnosť pochádza z neposlušnosti. Teda vychádza z neposlušnosti. A opak neposlušnosti je poslušnosť, čiže nebereš to ľahkomyselne, ale zodpovedne. Boh rozpráva o tom, že jeho slovo má skutočne moc. Keď pozrieš od začiatku celé slovo, slovom všetko povstalo a bez neho nič nepovstalo a všetko, čo povstalo, povstalo skrze neho a pre neho. Slovo Božie, ktorým je sám Kristus. Slovo je
plodnosť. Slovom prišlo aj plodnosť. Keď slovo prišlo k Márii a bola oplodnená. Ale aj ty si oplodnený. Každý jeden z nás, ktorí sme prijali Krista. Pôrod a dieťa je to, že si prišlo znovu zrodenie a si amen, so srdcom duchu, ktorý ťa tlačí. List Efeským 2.13, kde hovorí, že on v nás pôsobí. On dáva pôsobenie a činenia a tá láska nás tlačí k tomu, k Božej prirodzenosti. A Božia prirodzenosť je čo? Zachraňovať ľudí. Tá láska nás tlačí, aby vykonala to, čo má. Čo? Božie slovo, aké má poslanie? Má poslanie to, aby nikdy sa nenavratilo prázdne späť, ale naplnené. Takže každé slovo, ktoré bolo vsadené, musí priniesť ovocie. A tento proces ovocia je predsa to, čo som povedal. Priniesť si slovo a má priniesť to, že by si sa multiplikoval. Plodil a množil. A priniesol ľudí do Božieho kráľovstva. Je to prirodzené, nemusí ťa k tomu nikto tlačiť. Tlačí ťa znútra láska, ktorú si prijal od Boha. No toto všetko sa môže diať, ak je zdravý človek kresťan. Naozaj, keď je zdravý tento kresťan. Nezdravý je vtedy, keď prišiel vírus do jeho srdca. A to je to, na koho dá. To je to, keď vede človek ľahkomyselne svoje spasenie. Ľahkomyselne svoje spasenie je to, že kde dáva, na čom zakladá svoj život. To je to, čo hovoril Berti. Keď zakladá človek svoj dom na piesku, príde voda a spadne. Ľudia dneska veľmi veľa dávajú na piesok. Preto sú potopy. Preto sa utopia a padajú veľa domy. Prečo rozpadajú toľko rodiny? Vieš prečo? Pretože majú obratené hodnoty a priority vo svojom živote. Prvou prioritou, ktorá má byť a hodnotou najvyššou má byť Kristus. Tam je skala, ako povedal náš brat Berti. Ľudia chodia do zboru, chodia na skupinky, vidia zázraky, vidia, že ľudia sa uzdravujú, vidia nejaké veci, ktoré Boh robí to, čo si predtým nikdy nevidel a nezažil. Napriek tomu dovolíš, že keď niekto príde a povie, počúvaj, že pozri, čo na nich fúka, oni padajú, pozri, čo sa robí, pozri, že on ich tam oblbuje, pozri, že on tam hypnotizuje, a čo ja viem čo. A všelijakým veciam veria, a pritom, keby čítali Božie slovo, veď ja čítam Bibliu, ja viem všetko. Hej, aj Boha poznáš. Vieš, keby si poznal Boha, poznal by si Božie slovo. Poznal by si Boží charakter. A vedel by si, že aj Kristus vdýchol na apoštola a povedal, príjmite Ducha Svätého. A vedel by si zo pár miest, kde skutočne tieto veci boli, kde Duch Boží svojím spôsobom sa prejavoval, ako on chcel, pretože zvrchovanosť vychádza od neho. On ako chce, dáva každému a čo on chce. Nikdy to není od nás. To, čo je od nás, to by bolo telo. Biblia hovorí, to, čo je z ducha sväté, to je duch. A čo je telo, je telo. No, vieš, za 5 minút vie človek zapredať svoje spasenie. Preto hovorí, nebrať ľahkomyselne svoje spasenie. Stačí vplyv. Čo chcem povedať? Je to, že stačí, keď prídeš na miesto, kde sa ráno hoduje. Teraz prichádza veľmi nebezpečná doba. Veľmi nebezpečný čas prichádza. Toto Vianoce, ja som rád za to ten čas, hej, ale aj nerád z druhej strany, čo prichádza to, že naši najbližší strašne vtedy hodujú alkoholu a veciam. Veľmi si to pomýlili, no o čom to sú vlastne Vianoce a tieto veci. Ja som keď prišiel tu tak som vás
zoradil hlavne tú svoju rodinu a som zobral sálu na mieste a som im povedal, dnešný deň není na to, aby ľudia sa opíjali, ožierali, ale to je ten deň, keď sa Kristus Pán narodil, keď zavítala milosť pre človeka. Vykúpenie prišlo pre človeka. Narodenie Krista, to bol neobyčajný deň. Budem o tom kázať v nedeľu, útorok, pretože v útorok budú Vianoce, ale bol to skutočne neobyčajný deň, kde zatmelo nebo, zem sa otvorila, skaly púkali, mŕtvoli vychádzali, veľké veci sa diali. A čo sa chcem dneska dotknúť je to, že roztrhla sa opona sa roztrhla, tam bol 7-ramenný svietnik, tam bola truhla a prikázaní a tam predtým mohol vojsť len prorok. A pozrite, akú milosť nám Boh dal. Dneska do tej svätyne vstupujeme všetci. Boh dal, prelial krv za každého jedného a osobne nám priniesol milosť. Osobne. Prišiel na zem. A tým, že keď on zomrel na kríži a dovršil, opona sa roztrhla. Budem o tom potom kázať, chcem hovoriť o tej smelosti, že môžeme vstupovať do svätyne. Jaký luxus nám spravil, že doma v obývačke môžeš sadnúť, zaverieš oči a predsa si narastí vo svätyne. Ty sa pomodlíš a niekomu práve zachraňuješ život modlitbou. Vieš si predstaviť, že práve si niekoho zachránil. Neuveriteľné proste. Neuveriteľné. Ale je to naozaj. Boh sa chce zviditeľniť cez nás, cez svoje deti. Ale ty potrebuješ byť použiteľný. Ty potrebuješ mať skutočný osobný vzťah s Otcom. A to je to, keď nepereš na ľahkú váhu svoj osobný vzťah s ním. Ty potrebuješ mať veľmi dobré puto a to je jeho láska, ktorá ťa viaže s ním. Nie je nejaká zmluva, že niekedy raz spravil pre teba dačo, tak už som mu vďačný, verný a kvôli tomu za ním budem chodiť. Veď Boh má pre mňa veľa iných vecí. A nielen to, ale jeho srdce je to hlavne, ktoré ma pritiahnuť. Nie, že to raz, že ma uzdravil, že raz ma oslobodil, alebo raz mi pomohol možno byt dostať, možno auto kúpiť a neviem čo. Alebo prácu, alebo čo. Ale Boh dal svoje srdce za nás. Biblia hovorí, že krv a voda mu vyšla z jeho rebra, keď ho prevodí. To rebro sme my, ľudia. Skutočne jeho srdce puklo od žialu. A to bol dôkaz, že voda s krvou sa zmiešala. A že vyšla vlastne z boku. Voda a krv. Puklo mu srdce od žialu. U Ježiša napíkamo rovale, že peskero ilo, dina vaša marođiben, koji amen tehel neru ilo. Ježiš penja, koji amen dela masuno ilo. Keď si ma džaspa varkaste, sve more, čaj, pomoži mi, alebo sol. Neuznati, alebo tú chvíľu, alebo čo, vieš. Pretože človek hovorí Boh, že má kamenné srdce. A jeho slovo je, ako som čítal, ako dvojsečný meč, ale je ako aj kladivo, ktoré rozbíja tvrdé srdce. Ale priniesol nové srdce, mesité, aby mohol tam prebývať jeho láska, jeho Božie slovo. Bo tak kabíme te tušaj umidol, te tušaj zmenino, te šaj, áno, cez túto okamiten, kiaver džanu okamiten. Viete, koľko razy prichádzajú bolesti, rany, jeden cez druhého. A nevládzeme odpustiť. Napríklad si tedy, keď on nejaká bolaky. Čo si myslíš? Zoberieš takú nálepku, nalepíš na plast, odpustil som, to je všetko. Pod tú nálepku, keď chytíš, odtrnieš, tam je furt rana, furt boli. Tá rana potrebuje Božiu medicínu, ošetrenie. Každý deň modlitbu.
aby prišlo skutočne uzdravenie najprv sám v sebe. Ty musí byť sám v sebe uzdravený, láskyplný, milostivý, aby si mohol dať druhému. Ty pokiaľ toto neberieš od Boha, nemáš čo dať. Ja som neraz povedal, kresťan, ktorý nemá dobrý osobný vzťah s Bohom, ktorý nepríjma živú vodu, ten nemá nám čo dať. Ten maximálne tu môže nejakú show spraviť. Pretože je nepoužiteľný. Ten musí prvorade byť nádoba, ktorý každý deň prichádza pred Božou tvárou a má dobrý vzťah s Bohom. To je zmierený s Otcom. Kde skutočne prijal túto záchranu skrze Syna, ktorý urobil toto zmierenie, kde bolo oddelené. Ľudia žijú vo svete, poznajú, hovoria o Ježišovi, ale si myslia, že sú zmierení s Otcom. Oni potrebujú počuť pravdu. A ty mu ju, keď neukážeš, keď mu nepovieš, keď ty sám to nežiješ, viditeľne. Viete, svieca, čo by bola za svieca, keby bola položená pod stôl? Tá svieca musí byť na stole, musí svietiť, aby svietila každému. Tak aj náš život musí byť skutočne viditeľný, musí byť sviecou, že svieti, že tie lúče prenikajú a polcujú každú tmu. Tak aj náš život musí skutočne svedčiť o Božej láske, o jeho prítomnosti, že má skutočne s Bohom dobrú prítomnosť. A táto prítomnosť má obrovskú silu a moc. Keď budeš hovoriť evanjelium o Kristovi, to neznamená, že ho budeš presvedčovať toho človeka. Ale budeš hovoriť v moci a tu svete ho usvedčovať bude. A to je rozdiel. Pretože môj Božiu moc potvrdí svojou prítomnosťou. Pretože ukáže a povie, hej, toto je pravda. Ja s ním žijem. Ja som s ním stále. A nebudeš potrebovať presvedčovať jeho mysel a neviem čo. Ježiš tiež veľa nerozprával. Prišiel, povedal, poď. A šiel. Pretože Božia moc bola s ním. Tak aj ty, keď prichádzaš k ľuďom, povedzme pravdu, ktorá teba oslobodila. Prejmi pravdu a tak ťa oslobodí. Príď kvôli Bohu. Nie kvôli tomu, že musíš. Nerob nič iného, čo robíš bez Neho. Všetko, čo urobil Otec, urobil skrze Syna, skrze Neho a pre Neho a nič bez Neho. A to všetko, keď budeš ty robiť pre Neho, skrze Neho, ver mi, že moc Božia bude viditeľná v tvojom živote. Skutočne prinesie plodnosť, ovocie, moc v tvojom živote. Tam, kde predtým si chodil, keď ste si neznal Ježiša, keď si kopal na dvere, boli zatvorené, dnes keď prídeš, uvidíš, budú otvorené. To, čo si predtým nedokázal sám, dneska s Bohom, to dokážeš. Boží slovo je jak zbíjačka, ktorý rozbíja betón. Keď môj život dokázal zmeniť, keď nielen môj, ale iných bratov a sestier, ktorí boli prvohlaví, ktorí boli impulzívni, ktorí boli a dneska majú skutočne milosť srdci. Pretože prijali milosť, aby ju mohli dať. Len tak môže prejsť milosť. Boh hovorí, kto mňa príjme, Syn Boží, a môj Otec ho príjme. Ľudia, koho prebýva Duch Svätý, rieky životy musia z neho tiecť. Tak Židov pani tu tam ušiel ten fričkinel. Teba keď říkal, Riko neha. Ova lava ušiel tam prekrásna. A ide prekrásna akor, kad ti godini, kad ti Elohim, samo sa anosentno duhos. Te je anosentno duhos. Pačama gdje šla trdi pred domu na mukeha. Nikdy ne poješ blbost. Vermi. Ľudia, skutočne, ja mám poskúšanú, viete čo, ja som
mal komunikáciu z rôznych vrstiev ľudí. Ale to bolo skutočne viditeľné, ako som to ja videl. Keď som prišiel medzi ľudí, ktorí boli napríklad strašne boli intelektuáli, mali nadmerné IQ, skutočne musel povedať, že blabotali, trpali, blbosti trpali. Skutočne. Pred Bohom sú to totálne blbosti. Pretože majú obratené priority. Na prvom meste majú kariéru. Majú veci pominuteľné. Mám už prokázať to z Varnoža, pačíme nám. Oni verú na prvom meste, aby mali tituly, aby mali zabezpeku. Čo pri tom zabezpeka? Môžeš dneska povedať, čo bude zajtra? Dneska prišiel, zajtra môže padať snieh. Skade môžeš vedieť, čo bude zajtra? A nie čudno by, keď prišlo, nevedeli dopredu, že príde. Keby vedeli, tak by sa asi zabezpečili. A ľudia zabezpečujú svoje životy pominuteľnými vecami. A smejú sa nad múdrymi slovami. A to je to presne, čo hovorí Boh. Že nás, že ich, týchto múdrych v tomto svete, zahambí s nami. S obyčajnými ľuďmi, ktorí mali skutočne otvorené srdce pre Krista. Ale keď ste čakali život o svetlo duchosť. Ľudia vám na čo poviem. Veď náš brat Štefan nemal veľké školy. Ale mal, my keď sme mali vzťahoval ich, povedzme, to mal viac knihy, jak na bisku. To bolo úžasné. Tento človek nemá nejaké vysoké školy. Ale má najvyššiu školu od Svätého Ducha. Jej brat Silvín Rudko, ktorý je derby pastorom, Boh veľa vecí cez neho spravil. Skutočne. Aj to má aj v Anglicku. Ale spravil, Boh nepoužíval si teraz jeho mysel, ale jeho srdce. Díka veskero Jeleno pokordo. Videl jeho srdce, že bolo tvrdé pre Ježiša. A zjavení Jana hovorí Boh, ja stojím pri dverách. V jakých dverách klope Ježiš? Na srdce! Povedz si, ktorá láska klope na rozum, veď to by bola hlúpa láska. Každá láska, každé manželstvo, ktoré klope na intelektuál, na rozum a neviem, z akých strategií sa berú, všetko spadne. Pokiaľ neprichádza zo skutočnej lásky, kde postavené na láske, na skale, nehrozí. Všetko padá. Naozaj. Manželské púto má spájať predsa láska. Tak aj náš vzťah s Bohom. Slovo má moc oslobodiť a veci urobiť. Boh tu nám rozpráva presne o týchto veciach. Keď čítaš Božie slovo, on vchádza do... Počúvajte, prečítam trošku ešte ten záver, tu je 12. kapitolu, čo je tu verš. Lebo slovo Božie je živé a účinné. Počúvajte, a ostreží nás každý meč, dvojsečný a prenikajúce až do rozdelenia duše a ducha. Kĺbou, špikou a spôsobené posúdiť myšlenky, mysle srdca. Ja som minulé tu rozprával o jednom z vlastností charakterov, ktoré veľmi, ja som to nazval chorou, a to je predsudok. Ľudia, niekedy človek povie, ja mám taký pocit, vieš čo? A to. A rýchlo odsúdi človeka. Príde monterka, alebo čo? On si myslí, že on je leniteľný. Alebo niečo. Ako to vám ukázať? To je ten predsudok. Pretože Gomelec tam varesol, že má nič dostať. Toto není zdravý kresťanský prístup. Božie slovo má skutočne moc. A to, my potrebujeme toto, aby prešlo nami. Čiže slovo Božie, kto prijíma, toto sa stáva. Oddeluje duša od ducha, od kĺbov do špiky, do kosti. A čo sa stáva? Naše pocity sú správne, nasmerované. A to je toto, počúvate. Keď duša prijíma pocity zmyslu, svoje mysli, ktorá nebola práve obnovená. Keď nemáš dobrý vzťah, keď málo čítaš, málo kedy čítaš Božie slovo, málo kedy sa pomodlíš, prídeš raz do zboru, alebo ja neviem čo. A tu práve toto sa deje, že neobnovuješ svoj mysel a tvoja mysel prijíma vírusy tohto sveta.
Viete, dneska je postavený počítač. Na takom príklade môžem uviesť, že máš tam antivírus. A ten neustále dáva pozor na počítač a stále oddeluje a nabúrava ten vírusy. A náš mozog prijíma vírusy, že prichádzaš, nemôžete teraz sa izolovať od ľudí, ale prichádzaš k jednému človeku a rozpráva sa s tebou a ťa nahovára a pletkuje a hovára tamtoho. A teraz ide o to, ako či ty chrániš svoje srdce od tých slov, lebo slovo má moc. Viete, kto drnul proti pastores, televezníkov, čo letím, aké ropaleste. A to je tá hese, čo tu si? To si mimo. Takže, ty potrebuješ pozerať Božími očami a to len vtedy, keď máš obnovenú mysl. Keď slovo Božie naozaj má moc v tvojom srdci. No prístup. Takže potrebuješ naozaj čítať Božie slovo, aby ti tie myšlienky, ktoré človek prijíma neustále vo svojom živote, stačí, keď zoberieš televízor, zoberieš ďalkož a prepínaj. A uvidíš ten vplyv tvojich myšlienok. A budú rôzne. Len, že máš samozrejme vnútorný charakter, ktorý začne dávať pozor na tie myšlienky a máš kontrolu nad sebou. Ale zober si tak, keby si nemal Boha, nemal by si Božie slovo. Jaký chaos, jaký guláš by si mal v hlave. Vieš, vie veľmi ovplyvniť človeka na rôzne veci. Stačí, keď žena nepríde už 3-4 hodiny, tak hodí o ní. Zoberieš telefon? To nie je tá žena. A ty, keď sa preumozdený ten, a teraz si ovplyvnený tým, a pozeráš hlúposť, more takáho nie. A začnú ťa napadať také hlúpe myšlenky a začneš žiadať nakoniec na svoju ženu. Totálne, ja ti hovorím, tento chorý život, čo vedie v tomto svete, je diabol. Nedajme si ukradnúť spasenie. Nebuďme ľahkomyselní k spaseniu. Potrebujeme ho budovať, udržať si ho verný. A to je jedine, že budeme zakladať na dôvere a viere v Kristovi. Že človek bude mať neustále vzťah s Bohom a deliť sa o tom so svojou polovičkou. Či muž so ženou, alebo žena s mužom. Verte mi, že vaše hodnoty a vaše priority budú na správnom mieste a potom, aj keď ste rozdielného charakteru, ale Boh, ten, ktorý vás spojil, vám ukáže, že není on ten, ktorý vás chce rozlúčiť, ale tento svet. Pretože Boh, čo spojil, hovorí, človek nerozlučuje. Ale človek má tú tendenciu, ktorý rozvíja také manželstva, alebo ktorý robí tieto veci. A my si na to musíme dať pozor. A to je jedine, že budeme mať Krista. Budeme zakladať na Neho. A to je mať s ním dobrý vzťah. Vravím, že... Chcem si sledovať čas, lebo za chvíľku končím. Slovo Božie má moc uzdravovať, to dúfam, že viete, má moc oslobodzovať, slovo Božie má moc vychovávať, kázniť, ale aj potrestať. Slovo Božie. Slovo Božie my potrebujeme skutočne jesť. Krmený človek Božím slovom buduje svoju imunitu v tomto svete. Duchovnú imunitu. Som mi povedal nieraz, pretože keď nemáš vybudovanie dobre duchovnú imunitu, príde vonkajší zápal a prechladneš a dostaneš sa tam, kde nemáš. Ty potrebuješ sa zoprieť týmto vonkajším vplyvom a to je jedine, keď máš dobre vybudovanú duchovnú imunitu. Kde potom sa stáva skutočne živé slovo Božie v tvojom živote a hovorí, že túto cirkev ani brány pekelné nepremôžu. A toto je to, na čom si založil. Že tvoja mysl a tvoje hodnoty sú položené na dobrom základe. Na Kristovom. Amen? Dobre, prejdeme k modlitbe. Ja by som chcel poprosiť, aby ste sa pomodlili.
za môjho otca, keď dovolíte, že môj otec nie je v dobrom stave. Mama sa o neho stará a mi hovorila, že jeho stav nejak sa nemení a veľmi chce jesť. Pretože mal poražku a tie veci. No, a znovu staje naozaj. Mohol by sa poprosiť, aby ste sa pomodlili. Môžeme sa postaviť? Halleluja. Sláva Ježiši. Dajte ešte pomodlili sa. Halleluja. Dela kamosti te pajkero dela vaši milost dela sami tvoja. Tuuleš, akka nakes dela uzdravlja, dela lentea. Dela kamosti pajkero Hude dela, Ježiš parava. Le ernis, Tuleski ruuta, Tuleski djuvate, Tuleski valdala. Ušajta luta svetus kao kabel, kao svetus Kristus. Kamo dela Ježiš te pajkero dela vaš samoro dela Tute raje Ježiš Parano dela raje Ježiš Vaga deva cada tiri zor deva da preleskro žive Kristo na Jezdeva. Da uzdravlje deva ne tiri zor deva tiri rade a Kristo na Jezdeva. Tu deva čor deva tiro radeva preleskro žive Kristo na Jezdeva. Deva ande deva palo de kaj tu kami deva te aro deva raja Jezdeva. Vaga deva eva šilola deva te za zor deva te sužina deske deva te kera pa šaleste deva za pa špeskero rob deva a deva maga deva te desrenca da deva četane de zor deva sa vjavr tu raja Jezdeva. Daske sao bajme deva važdadeva so tu deva zirne se kero deva nego tu samo raj deva zaveske kada stavalo deva raj Slava Bohu. Ja by som chcel zavolať Dašku Dobrenu. Áno. Dobre, nech príde Dobrenu. Ježiš Dobrenu. Sima, môžem ťa poprosiť? Hej? Pomodli sa za lavičku Dobreny. Krvičku. Halleluja. Halleluja. Voláme všechny na zemi. Všechny na zemi. Všechny na nám Ježiš Kristus. Ty tak to nám dela nám Ježiš Kristus. Do ochrana tam. O srdce mene sa nám ozdravila. Tu nás saksa dela, tu človek sa nám bána dela na nás. Ale džana dela tu plata Hallelujah. Oh, hallelujah, Deva. Paranapu Deva Mudde.
sanno rade. Ne uzdravíme deláme Tiro sanno rade. Ne uzdravíme nám do nábiežiš Kristus Mlakiš. Žena Ježiša Krista. Dotýkaj sa mi Romeo, síla raketa, Ravandoro Nonea, Havara Sika, Mandoro Shira, Ravashiria, Lomondara Ravasseria, Aleluia, Menisha Krista. Menisha Krista, aleluia.